Ahoj, vítajte na kanáli 70 maj. Počasie dnes nie je veľmi priaznivé, ale chcem vám ukázať, ako funguje hlasové ovládanie modelu A810S. Môžete sa do toho pustiť. Nezabudnite lajkovať. Ak máte nejaké otázky, pýtajte sa v komentároch. Teraz prepnime snímku a pozrime sa, ako to funguje. Take photo A, máme fotografiu, record video, máme núdzový klip, record audio, enable hotspot, hotspot sme povolili, disable hotspot, turn off audio, record video. Ako ste videli v krátkej epizóde, niekoľko príkazov, jednoduchých príkazov, ktoré určite uľahčia ovládanie a používanie našej kamery. Takto nemusíte dávať ruky preč z volantu vozidla. Ak sa vám to, čo ste videli, páčilo, zanechajte like a prihláste sa na odber nášho kanála. Ahoj.